Nejaké tie konflikty s Rudom Huliakom ste už uzavreli nejakým spôsobom? Tak v politike každý jeden politik má nejaký konflikt s nejakým druhým politikom. Za mňa je to uzavretá vec, je to obyčajný grobian, ktorý na mňa zaútočil a tak ja som zaútočila naspäť a tak sa tu máme, ako vidíte, je neskutočná hanba, že minister športu rieši, hlavná jeho téma sú kasína a gambling. To je veľká hanba tejto vlády. To je vlastne najslabší článok tejto vlády a jeden z dôvodov, prečo sa aj teším na najbližšie voľby za 2 roky je, že Grobian Huliak skončí vo svojej funkcii. Lebo ten šport mal reprezentovať športovec, ktorý aj vyzerá športovo, ktorý sa tomu aj rozumie a z týchto aspektov ani jeden nespĺňa Grobian Huliak. Čo by ste možno spravili inak? Kde? Ako minister Huliak. Viacej by som sa zamerala na šport, napríklad na tú členskú základňu je veľmi dôležité, aby sme podporili tú mládež, aby bolo čo najviac členov v tých klubov a potom sa z tých veľmi veľa členov a z tých talentov dá sa vyberať profesionálnych športovcov a aby nás reprezentoval napríklad na olympiáde. Takže viacej sa fokusovať na ten šport ako na nejaké kasína a gambling. Je to veľmi veľká hanba. Čo je najväčším problémom slovenského... Čo je najväčším problémom slovenského športu v dnešných dňoch? Úprimne vám poviem, najväčší taký problém toho športu je podpora tých športových klubov by mala byť oveľa, oveľa väčšia. Pripravujete aj nejaké návrhy zákonov, ktoré by mohli zlepšiť túto športovú situáciu, respektíve zlepšiť nejaké infraštruktúrne podmienky a podobne? Na to je fond na podporu športu. Čo sa týka športu, teraz nepripravujem žiadny zákon, lebo keď pripravujete nejaký zákon, čo sa týka športu, musíte spolupracovať s ministerstvom športu. Ja nechcem spolupracovať s Grobianom Huliakom, ale pripravujeme zákon na ochranu slovenských taxikárov, lebo estonská spoločnosť Bolt ich zdiera a hlavne oni využili dieru na trhu a uniká tam veľmi veľa peňazí, takže pevne dúfam, že ministerstvo financií už čoskoro pripraví návrh a ešte tento rok, že ten zákon bude podaný do podateľne.